51, tu máme ďalšieho Francúza, aspoň pokiaľ ide o výrobcu vozidla. A v ňom Juraj Schwarzbacher a Jaromír Medveď, Citroën DCS. A vidíme sa, kde je Schwarzbacher. Tvojho pohľadu, Lely Košice? No, pre nás to bolo náročné. Prvýkrát sme tu išli, štartovali, ale super, zvládli sme to. Auto vydržalo, bolo to náročné, tej Herľany, hej. Aj táto Ružín, rýchlostná skúška, bola ťažká. Hej, ale sme tu, sme v cieli, radujeme sa. Tešíme sa, čo bude ďalej. Navigátor vraví, že sme šli super, tak nemám čo viac k tomu. Asi áno, hej. 91. Sme v triede EVA, prichádza dvojica Juraj Schwarzbacher a Jaromír Medveď. Dosiahnutý čas a výkon z Košíc v poháre za do vášho motošportu. Juraj Schwarzbacherovi s Jaromírom Medveďom. Yeah.